osude cudzinca. Viem, že musí žiť. Spamätaj sa, robíš nám len hanbu. Nečisté sily! Rozhodnú bohovia. Musíš podstúpiť skúšku ohňom. A nový starešina. Líhali ste spolu, keď ešte nebol starešina. Čo nepriniesol dubeň, to nám prinesie kveteň. Sa nezastaví pred ničím. Dobre viem, čo si myslíte. Že som sa zvláznil, že som cudzí. A to, čo ste videli doteraz, bude len slabý odvar toho, čo tu roztočím. Slovania. V stredu o 20:35 na Jojke.